Umelci sa počas každého historického obdobia snažili, aby oslavovali Boha. Maliari maľovali tie najkrajšie sväté obrazy, stavitelia stavali majestátne chrámy. No a hudobníci sa snažili skladať hudbu, ktorá by človeku prenikla až do srdca. A to dokáže iba orgán. Hlava rodiny Ján Gabčo dal časť svojho rodinného domu prestavať a svojim potomkom zaobstaral plnohodnotný orgán, na ktorom súrodenci cvičia. Komponovanie, hra na orgáne, spev. Tomu všetkému sa tak Gabčovci venovali už od detstva. Daniel je vo veku iba 26 rokov najmladším prvým organistom domu. Daniel už ako 10-ročné dieťa predviedol svoj hudobný talent počas púte v Čenstochovej. Mladší brat Ľuboš a jeho dvojča Kristína v dome svätého Martina spievajú. Najstarší syn Ján sa venuje kompozícii a štúdiu liturgických prameňov. Je zároveň členom liturgickej komisie pri konferencii biskupov Slovenska. Otec sa preto, aby sme sa my mohli rozvíjať, neuveriteľne obetoval. Hovoria deti Jána Gabča svorne. Vo voľbách kandiduje za KDH z 38. miesta. Vedia, že tak, ako dokázal veľa urobiť pre nich, dokáže aj pre spoločnosť.